samozrejme tá garáž, tam si nevyhnutne žiada opravu. Tiež ideme to spevniť, len zase pôjde to ruka v ruke s tým buď teda s požiarnou zbrojnicou, ale ani nie s požiarnou zbrojnicou, ale keď budeme robiť tie zatrávňovače tu, tak ako už keď bude chlapí, lebo to zase nemôže urobiť, hoci to musí nejakým spôsobom ako človek, ktorý to vie, nejaký murár. No. Viem, že by bolo treba toho viac, hej, ale naozaj treba tomu nájsť efektívne využitie a potom sa dajú získať na to či už dotácie alebo aj eurofondy, lebo budovy sú to skolaudované, majú číslo popisné, čiže tam by nebol problém. Hlavne mňa trápi tá budova bývalého MNV, tá by sa dala využiť práve na nejaké tie sociálne účely, len nájsť tomu nápad. Forma sa už potom nájde, ale tá nápad. Takže aby ste vedeli, takže ako mám to naštudované, pán poslanec Šandor to perfektne nafotil, takže vieme, čo treba urobiť, takže budeme to pomaličku odstráňovať. Dobre, takže pán Sereda, vyjadriť poslanci k tomu, či teda... Hlavne k tomu predajú, áno. Alebo to by sme využili, neviem, čo sa týka zberného dvoru, či ešte to je... No to tam nemôže byť, to v strede nemôže. Nemôže to byť, čiže nemôžeme sa zoberať touto myšlienkou. Touto myšlienkou nie, tam to lokalizovať nemôže. No niekde inde, pretože to je centrum obce a to by ako, hej, je tam prevádzková jednoty Coop, takže to nie. Čiže teoreticky... Viete, akí sme ľudia. Čiže teoreticky najlepšie by bolo, keby sa to dalo predať. Naozaj nemá to nikto. Tak ale neviem, skúsili sme to na internete niekde ponúknuť? Nie ešte. Skúsme. Dobre. Skúsme, a ak by o to nejaký záujem bol, že tak to sa niekto prejaviť, tak vieme začať proces nejakých väčších oprav, ktoré by sme vieš, že dali spraviť. Áno, to môžeme to zverejniť, hej, že povedz Bacuch, hej, buď teda zopredané. Dobre, pripravíme, hej, ale kroky pripravíme potom formálne. Mali by sa to prenajať, využiť alebo predať, ešte si povedzme tu nie teraz. No ja, môj osobný názor je nepredávať, skúsi to prvať. Osobný názor je tiež nepredávať, ale tu je občanom ako nejaká výzva vymyslieť niečo. Však keď sa to zverejní na internetovej stránke. Nejaký nápad, čo by sa mohlo s tým spraviť. Môžu sa aj ľudia v tomto, aj dobře sa niekde angažovať. Takže v každom prípade to nebudeme predávať, budeme sa snažiť urobiť nutné práce na tom, čo je. Zverejniť to na práve. Ak sa na tom samozrejme nikde nie, tak už môžeme pripustiť myšlienku aj predaje. Dobre. Takže niečo. Áno. Návrh uznesenia číslo 27/2017 zo dňa 23.5.2017. Stanovisko Komisie životného prostredia a výstavby pre hodnotenie prebytočnosti nevyužívaných stavieb majetku obce. Obecné zastupiteľstvo obce Bacu na základe stanoviska Komisie životného prostredia schvaľuje zverejnenie predbežnej informácie o predaji alebo prenájme, čiže toto by som mohol informácie o prenájme nehnuteľnosti budovy číslo 11 a číslo 244 a 245 vo vlastníctve obce na internetovej stránke obce. Po B, v prípade, ak sa bude niekto uchádzať o kúpu alebo prenajom nehnuteľnosti. Uchádzať o prenájom nehnuteľnosti, predložiť zámer so znaleckým posudkom na najbližšie obecné zastupiteľstvo. Čiže znalecký zámer. Čo nechám tam? Previesť nevyhnutnú údržbu a opravy súvisiace so stavbami číslo 11, 224, 238 a garážou číslo 536. Dobre. Tak ste počuli návrh.
uznesenie, pani poslankyni, páni poslanci. Nech sa páči, kto je za, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatujem, že návrh uznesenia bol prijatý jednomyselne. Bod číslo 15, stanovisko finančnej komisie k posúdeniu financovania rekonštrukcie hasiční. Tak ako život príjme, tak dochádzajú nové možnosti získania nenávratných finančných príspevkov z rôznych strán, respektíve z rôznych rezortov, z rôznych operačných programov. Toto sa jedná konkrétne o účelové prostriedky z ministerstva vnútra na zveľadnenie majetkov obcí v súvislosti so stavbami požiarnych zbrojníc. V minulosti už bol spracovaný projekt na rekonštrukciu tej budovy, ale samozrejme nenašli sa nikdy voľné finančné zdroje, ktoré by mohli poslúžiť na tento účel. Teraz vlastne tam je deklarovaná alokácia vo výške 30 000 eur na jeden projekt. Samozrejme, že sme veľmi promptne zareagovali a deklarovali sme náš záujem o získanie týchto finančných prostriedkov. Okrem nás tak urobilo vyše 1000 samospráv, takže bude tam zrejme riadny pretlak. Stavebná komisia v spolupráci s hasičmi vytvorili, respektíve vygenerovali potrebné stavebné úpravy, na ktoré by sme potom mali, keď vyjde tá výzva, písať žiadosť. Vzhľadom na to, že ten projekt je už neaktuálny, má už veľa rokov, je potrebné urobiť aj projektovú dokumentáciu, samozrejme okolo toho ďalšie veci ako verejné obstarávanie a tak ďalej. Takže poprosím prečítať dôvodovú správu. Dôvodová správa. Dňa 10.3.2017 prerokovala finančná komisia projektový zámer na rekonštrukciu hasične s možnosťou posúdenia účelovosti získania prostriedkov z rezortu ministerstva vnútra. Po vykonaní fyzickej obhliadky stavby požiarnej zbrojnice sa finančná komisia zhodla s členmi dobrovoľného hasičského zboru BACU na vykonaní stavebných úprav, pričom odporúča v rámci požiadavky o poskytnutie príspevku rozpočet vo výške 30 600 eur. Jedná sa o stavebné úpravy. Poprvé, stavebné úpravy garáží, výmena podlahy, sekvenčné brány, oprava omietok, regálový systém. Po druhé, súpravy školiacej miestnosti, výmena podlahy, nové okná a dvere, izolácia základového múru, frezovanie komína. Po tretie, spoločné úpravy, elektroinštalácia, osvetlenie, výhradné telesá, maľovanie a zateplenie stropu. Po štvrté, školiacej miestnosti a spoločných stavebných úprav. Predkladateľ Stanislav Jančo, predseda finančnej komisie. Tak, toto je na položky rozbité. Samozrejme, neviem, keď tá výzva bude, ale podľa informácií, ktoré obdržali kolegovia na zmysle, že by to mohlo byť niekedy v priebehu 9. možno 10. mesiaca. Takže treba byť pripravený. Možno, že to vyjde. Tak, pán predseda, poprosím návrh na uznesenie. Návrh uznesenia číslo 28/2017 zo dňa 23.5.2017. Stanovisko finančnej komisie k posúdeniu financovania a rekonštrukcie hasične. Obecné zastupiteľstvo obce BACU berie na vedomie stanovisko finančnej komisie k posúdeniu financovania a rekonštrukcie hasične zo dňa 10.3.2017. Ďakujem.
Ďakujem. Počuli ste návrh na uznesenie. Poprosím, kto je za ním, zdvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Nikto? Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatujem, že návrh uznesenia bol prijatý jednomyselne. Bod číslo 16. Správa Finančnej komisie z kontroly dodržiavania všeobecne záväzného nariadenia obce číslo 4/2015 o miestnych daniach a miestnych poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady za roky 2014-2016. No, tu zase vezmem slovo ja, keďže sa neviem, že nie je prítomný. Počali Finančnej komisie. Tak tu mám zápis zasadnutia. Bolo to na podnet občanov, takže chcete pána poslanca. Dúfam, že sme pochopili všetko tak, ako to bolo tam a to je v tom nariadení. Zápis Finančnej komisie konaného dňa 27.3.2017. Členovia komisie Stanislav Jančo predseda, Inžinier Peter Pliak, člen Iveta Muchová, člen prítomný podľa tradičnej listiny. Na základe uznesenia číslo 15/2017 dňa 23.2.2017 uložilo obecné zastupiteľstvo Finančnej komisii vykonať kontrolu dodržiavania všeobecne záväzného nariadenia obce číslo 4/2015 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady za roky 2014 až 2016. Finančná komisia sa v kontrole zamerala na jednotlivé druhy miestnych daní podľa paragrafu 2 všeobecne záväzného nariadenia číslo 4/2015, kde za jednotlivé roky 2014 až 2016 zistila následovný stav celých eurách. Budú to tabulky, takže musím trpezlivý a to skúsim tak prečítať, aby ste tomu rozumeli. Daň z nehnuteľností. V roku 2014 počet daňovníkov bolo 496. Predpis pre právnické osoby bolo 94 533 eur. Pre fyzické 9360, uhradené 100 667, nedoplatky 3225. Takže asi tie nedoplatky sú pre nás dôležité. V roku 2015 bolo 500 daňovníkov, predpokladaný predpis pre právnické osoby 86 000, približne pre fyzické osoby 9300, uhradené 93 500, nedoplatky 1859. V roku 2016 bolo 491 daňovníkov, predpis pre právnické osoby bolo, poviem mohli približne, 86 000, predpis pre fyzické 9330, uhradené 94 000, nedoplatok 1291. Každý daňovník si je povinný dať daň priznať a vypočítať. Zadať nehnuteľnosti v súlade so všeobecne záväzným nariadením číslo 4015 neboli žiadne úľavy. Ďalšia daň za psa. V roku 2014 bolo priznaných 214 psov, predpis bol 1070, uhradenie 1035, nedoplatky 35 eur. V 2015 bolo 216 psov, predpis bol 1080, uhradené 1020, nedoplatky 60. V roku 2016 213 psov, predpisy 1065, uhradené 1020, nedoplatky 45. Vznik ako i zánik daňovej povinnosti za psa je povinný si daňovník nahlásiť. Za uvedený druh dane obec v súlade so všeobecne záväzným nariadením 4/2015 nedáva žiadne úľavy. Ďalšia daň za užívanie verejného priestranstva. Za umiestnenie zariadenia slúžiaceho na predaj na druhom mieste uvedená daň sa nepredpisuje a každý daňovník oznamuje vznik daňovej povinnosti priamo pri platbe do pokladne. Príjmy sú vyčíslené za jednotlivé roky v plnení rozpočtu nasledovne. Rok 2014 uhradené 534 eur, 2015 314, 2016 374 eur. Ďalšia z týchto daní je daň za umiestnenie stavebného zariadenia alebo skládky. Za kontrolované roky si žiadna fyzická či právnická osoba nenahlásila takúto povinnosť. Ďalšia daň z týchto druhov je
daň za trvalé parkovanie vozidla mimo stráženého parkoviska, určené vo dvore i prídomné služieb. Toto strážené parkovisko máme určené. Za kontrolované roky si žiadna fyzická či právnická osoba nenahlásila takúto povinnosť. Ďalšia daň je daň všeobecného záväzného nariadenia, daň za ubytovanie. Za predchádzajúce roky 2014 a 2016 zaplatil daň za ubytovanie jeden subjekt vo výške 14 € v roku 2015. Vzhľadom na prezentácie na internetových stránkach niektorých subjektov o poskytovaní ubytovania na súkromí v obci Bacúch, obecný úrad vyzval listom zo dňa 27.1.2017 tieto subjekty k tomu, aby preukázali svoju daňovú povinnosť voči tejto dani. Jedná sa o 4 subjekty, z toho 2 subjekty prehlásili, že nemali žiadnych ubytovaných. Dodatočne urobili priznanie 2 subjekty, ktoré za rok 2016 priznali daň za ubytovanie v úhrne 186,34 €. Títo platitelia predložili aj knihu ubytovaných. Zároveň zamestnanec obce informoval členov komisie, že platitelia dane boli v tejto súvislosti aj poučení, že sú povinní daňovníkovi, ktorému poskytujú ubytovanie, vydať potvrdenie o zaplatení dane podľa všeobecného záväzného nariadenia číslo 4/2015. Obec Bacúch ako správca dane zatiaľ nevykonal žiadnu kontrolu na úseku výboru daní za ubytovanie v zmysle daňového poriadku. Ďalšia daň za predajné automaty. Za kontrolované roky si žiadna fyzická či právnická osoba nenahlásila takúto povinnosť. Ďalšou daňou daň za nevýherné hracie prístroje. Daňovník je v zmysle paragrafu 20 všeobecného záväzného nariadenia 4/2015 povinný nahlásiť deň začatia ukončenia prevádzkovania druhu a názov nevýherného prístroja, výrobné číslo a miesto umiestnenia. Túto povinnosť nahlásil jeden subjekt na 2 mechanické prístroje, šipky a stolný futbal, ktoré sú umiestnené v pohostinstve Espresso Klub Bacúch. Za jednotlivé kontrolované roky bolo zaplatených 68 € v príslušnom kalendárnom roku. Ďalší je poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. V roku 2014 počet poplatníkov bolo 475, predpis 11 392, uhradené 10 932, nedoplatky 460 €. Uplatnené úľavy boli 385 €. V roku 2015 počet poplatníkov 473, predpis 11 215, uhradené 10 755, nedoplatky 460. Uplatnené úľavy 425 €. V roku 2016 468 poplatníkov, predpis 11 027, uhradené 10 667, nedoplatky 360 €, uplatnené úľavy 380 €. U poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady boli uplatňované úľavy v zmysle paragrafu 25 a paragrafu 26 všeobecne záväzného nariadenia číslo 5/2014, výkon práce mimo trvalého pobytu, prechodný pobyt v inej obci, bezdomovec, príležitostné užívanie nehnuteľností. Ešte je tu príloha. Aký materiál bol predložený v kontrole. Je to štatistická zostava z modulu dane a poplatky, celkový prehľad dane, okruh dán z nehnuteľnosti psov, predajných automatov a nevyherných hracích automatov, prístrojov v štruktúre rok, počet daňovníkov, predpis poradený 31.12. rozdiel. Štatistická zostava z modulu dane poplatky, celkový prehľad dane, okruh poplatkov za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v štruktúre rok, počet daňovníkov, predpis poradený 31.12. rozdiel. Výkaz daní z nehnuteľnosti do 2014, výkaz daní z nehnuteľnosti do 2015, výkaz daní z nehnuteľnosti do 2016, výkaz o plnení rozpočtu za rok 2014, 15, 16, list od dňa 21.7.2017, výzva k doplneniu daňovej povinnosti a bankové výpisy. Ďakujem za pozornosť. Chcem povedať k tomu, že v podstate kto má povinnosť zaplatiť dane a všetky tieto veci, aby sme proste niečo vypekli, to bolo konzultované aj s právnikom, s pánom Minkom. Pokiaľ naša právomoc tam siaha, tak sme to kontrolovali, pokiaľ nie.
národníkov, ako nemáme, v niektorých prípadoch nemáme my tú silu nejak donútiť alebo spraviť niečo s tým, aby ako z pozície poslancov obecnom zastupiteľstve. Tam chcem povedať, že iste viete, že sme mali proste súdne pokračovanie s jedným dlžníkom, bolo to ukončené úspešne, hej, čiže tam bol gro pohľadávok. Hej, tie pohľadávky, ktoré samozrejme evidujeme, sú pomerne nízke, malé, hej, čiže tu stojí za úvahu, či to bude mať efekt. Ja som akože v tomto dosť taký zásadový, že myslím si, že aj tie malé treba, aby bol teda poriadok. Len samozrejme to predĺžuje celý ten proces. Niektorí ľudia jednoducho nepreberajú poštu. A potom samozrejme všetko sa tu naťahuje potom. Celý ten proces. Tie veľké pohľadávky, ktoré sú, respektíve boli, tak boli ošetrené. Ideme pracovať aj na tých malých, ja už som sa dohodol, nedohodol, ale predbežne som sa informoval o možnostiach, ale tiež ako tie advokátske kancelárie, ktoré zastupujú, tak keď prídete za ním, že je tam pohľadávka 50 €, poderajú sa na to. Nezaujímavé. No nie je to moc zaujímavé, ako hej, povedzme, že keď vytvoríme nejaký balík, bude to, ja neviem, no aj 500 € je. Toto je ten problém. A samozrejme, že potom výkon toho práva je dosť tak ako obmedzený aj takýmito záležitostiami, lebo ako neviete dotlačiť nejakú advokátsku kanceláriu, aby vás v tomto zastupoval. Dobre, takže čo sa týka tých daní z ubytovania, tak tam každý rok robíme ten proces, že vyzývame, no ale zase tiež vám dajú, že to boli príslušníci rodiny známi, že to bola rodinná akcia. Nedá sa robiť s tým nič. Viete, že to tak pravda nie je. Ale tak pán predseda poprosím. Návrh uznesenia číslo 29/2017 zo dňa 23.5.2017 správa finančnej komisie z kontroly dodržiavania všeobecne záväzného nariadenia obce číslo 4/2015 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady za roky 2014-2016. Obecné zastupiteľstvo obce Bacul berie na vedomie správu finančnej komisie z kontroly dodržiavania všeobecne záväzného nariadenia obce číslo 4/2015 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady za roky 2014 a 2016. Dobre, ďakujem. Počuli ste, pani poslankyne, páni poslanci, návrh na uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za schválenie takto navrhnutého uznesenia, aby zdvihol ruku. Ďakujem, je niekto proti, nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nie je to tak. Konštatujem, že návrh uznesenia bol prijatý jednomyselne. Bodu číslo 17. Zápis komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie starostu obce do dňa 27.3.2017. Zápisnica zo zasadnutia komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie starostu obce konaného dňa 27.3.2017. Združenie komisie predseda Peter Pliar, členovia komisie Miroslav Níkel, Zuzana Muchová. Dne 27.3.2017 sa na obecnom úrade obce Bacul vyšla komisia pre ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie starostu obce za účelom prevzatia oznámenia funkcií, zamestnaní, činností a majetkových pomerov verejných funkcionárov za rok 2016 z titulu povinností starostu obce vyplývajúcich z ustanovení článku 7 odstavca 1 a 2 ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov v znení neskorších predpisov, ďalej len ústavný zákon.
Jenka Jančová odovzdala predsedovi komisie Petrovi Kliarovi uzatvorenú obálku registrovanú na podateľný obecného úradu obce Bacúch pod podacím číslom spisu OCUB/S 2017/00111 zo dňa 13.3.2017 s označením oznámenie funkcií, zamestnaní, činnosti a majetkových pomerov verejných funkcionárov za rok 2016. Len oznámenie. Členovia komisie po otvorení obálky preskúmali, či podané oznámenie obsahuje všetky náležitosti stanovené v článku 7 odstavca 1 a 2 ústavného zákona a nezlučiteľnosť funkcie verejného funkcionára s výkonom nových funkcií, zamestnaní alebo činností podľa článku 5 ústavného zákona. Komisia záverem konštatovala, že oznámenie bolo podané v súlade s článkom 7 odstavca 1 ústavného zákona. V písomnému oznámeniu bol priložený doklad potvrdzujúci sumu príjmov za predchádzajúci kalendárny rok v zmysle článku 7 odstavca 2 ústavného zákona. Na základe údajov podaného oznámenia neboli porušené žiadne obmedzenia vyplývajúce z ustanovenia článku 5 ústavného zákona o nezlučiteľnosti niektorých funkcií, zamestnaní a činností. Komisia nemá žiadne podnety a návrhy na riešenie pre obecné zastupiteľstvo. Bacúch od dňa 27.3.2017. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Návrh uznesenia číslo 30/2017 zo dňa 23.5.2017. Zápis komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie starostu obce zo dňa 27.3.2017. Obecné zastupiteľstvo obce Bacúch berie na vedomie zápis komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie starostu obce zo dňa 27.3.2017 z titulu prevzatia oznámenia funkcií, zamestnaní, činností a majetkových pomerov verejných funkcionárov za rok 2016. Dobre, ďakujem. Počuli ste návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za prijatie uznesenia, nech zdvihne ruku. Ďakujem, je niekto proti, nikto zdržal sa niekto hlasovania. Nie je tomu tak, konštatujem, že návrh uznesenia bol prijatý jednomyselne. Bod číslo 18. Vyžiadanie stanoviska s prístupnením osobných údajov poslancovi obecného zastupiteľstva. Poprosím dôvodovú správu. Dôvodová správa. Obecný úrad Bacúch svojím listom číslo OCUB/S 2017/00114 zo dňa 14.3.2017 požiadal Úrad na ochranu osobných údajov Slovenskej republiky o vyžiadanie stanoviska k sprístupneniu osobných údajov poslancovi obecného zastupiteľstva. Vo veci odpovede listu číslo 00140/2017 OP2 z 4.4.2017 Úradu na ochranu osobných údajov Slovenskej republiky a následne po jeho preštudovaní podal advokát obce dr. Hlinka nasledovný výklad. Z citovaného listu vyplýva, že úrad dáva nášmu právnemu názoru za pravdu, ktoré je uvedené v našom liste, v ktorom sme úrad žiadali o stanovisko. Poslanec obecného zastupiteľstva môže prichádzať do styku s osobnými údajmi len vo veciach, ktoré patria do výlučnej kompetencie obecného zastupiteľstva. Zároveň pripomínam, že poslanci obecného zastupiteľstva vystupujú ako oprávnené osoby podľa paragrafu 4 odstavec 2 zákona číslo 122 z roku 2013 zbierky zákonov, v dôsledku čoho starosta je povinný zabezpečiť záznam o poučení poslancov obecného zastupiteľstva podľa paragrafu 21 zákona číslo 122 z roku 2013 zbierky zákonov. Predkladateľ inžinier František Hán, starosta obce. Hlinka má meno a ten nemá meno? Žiadne? Ešte raz. Hlinka má meno. Stanislav Hlinka. Áno. A ten dotyčný ako poslanec nemá meno žiadne? To je chore. Ako to? Netýka jedného poslanca. Je poslanec a dobrý nie. Takže potom prepáčte mi. Dobre. Tak sa nekryje za kadečo.